roku 2012 Slovensko zabije závisť a zákernosť. Ty si žavil. Nemusím sa predstavovať, každý ví, že som boss. Niektorí ma milujú, niektorí ma majú dosť. Nemajú radi, keď im ja poviem pravdu do papule. Nemajú radi ľudí, ktorí majú na toto kule. Prečo sa robíte, že ste všetci konzervatívni? Väčšina z vás je tak skazený a primitívny. Alkohol, drogy, fet, rasizmus, nenávisť, faloška späť tento svet. Typická vlastnosť Slovákov je ohovárať druhých. Majú komplexy, menej cennosti z úspechu druhých. Chcete ma súdiť, zrkadlo vám asi netreba. Pritom ste sa zabudli sami pozrieť na seba. Prečo ste taký zlomyselný a tak zákerný? Prečo keď sa niekomu darí, tak ste neprajní? Súdite druhých, pritom vy ste ešte horší. Nech hodí do mňa kamen ten, čo není vôbec hriešný. Ja som zrkadlo, ja som odraz tejto doby. Som vaše svedomie, som bosom vašej sľuby. Zradili ste Boha, zradili ste sami seba. Toto sú rany do srdca, ktoré vám boli treba. Gače mi neprajú, lebo mám love. Chcú mi zničiť moje sny, chcú ma vidieť dole. Yeah, sú nervózni, keď sa má niekto lepšie ako oni. Čakáte na výplatu, cítite sa ukratení. Ovce, treba strihať. Šikovným patrí svet a ringle môžu iba snívať. Možno keď prestanete závidieť, tak sa to zmení. Vaše zrkadlo pravdy bude čisté bez otmení. Na mne, keď sa niekde objavím. Máte ma v papulách, chrapúni, ja to